jí někde zapěso klián. A kde sa sypal vodopád, bývala včielka nezvedná. Ten, kto ju poznal, malý rád. Tá včielka, čo vám o ní spievam, to je Mája. Veľká malá nezvednica Mája. Lieta s letom sem i tam. Stále sa ňou utekám a dnes k nám letí naša kamarádka Mája. Veľká malá nezvednica Mája. Má je naša včielka Mája. Poviem ti, celkom ma vylakal. Aj mňa. Poďme radšej niekam inám. Čo je to? Opla. Konečne. Pozri, videl si už niečo také? Nie, ešte nikdy. Ja ťa naučím liesť do cudzieho bytu. Ako si to predstavuješ? Teda taká bezočivosť? No. Musím sa priznať, ani som nemyslel, že je vonku také svetlo. Dobrý deň. Dobrý deň. Vy ste kto? Vy ste včielky Medušky? Áno, volám sa Maja. A ja Vilko. Ja som Milan, kuchynský šváb. Áno, ale nevrav. Vyviedol si dačo, povedz, prečo sa tu skrývaš? To je tak, neviem prečo, ale na svetle sa necítim najlepšie. Mne sa zdalo, že svetlo ti pri behu vôbec neprekáža. Á, na beh som zvyknutý, musím totiž to často utekať pred ľuďmi. Čože, Vary, bývaš u ľudí? Pravda, že my šváby bývame u ľudí. Cítime sa u nich ako doma, ale nie je to s nimi vždy ľahké. Aha. To teda znamená, milý Milan, že vychádzaš s ľuďmi dobre a si s nimi kamarát, ne? No, kamarát, to by som nepovedal, ale svojím spôsobom sa o nás starajú. Aha. Úprimne povedané, lezie mi krkom bývať v dome s ľuďmi a preto som využil prvú príležitosť a vybral som sa do volenej prírody na výlet. Keď chceš žiť na slobode, prečo nevylezieš spod konára, Milan? Srniečko sa práve skrylo za mrak, mohol by si výjsť von? Naozaj? Myslím, že máš pravdu. Zdá sa, že môžem. Je pri tmie. Ako vidíme, si celkom pekne vypasený. Áno, o jedlo u nás nie je núdza. Ty sa máš, závidím ti tvoje dlhé tykadlá. Sú veľmi užitočné, najmä pri mojich nočných potulkách. Niečo vám poviem, už mi sa seškrká v prúšku. Ale čo, hádam, niečo pre teba mám. Som zvedavá, či ti to bude chutiť. Zavedieme ťa tam. Dobre. Hej, tady to. Áno, áno, áno. Už idem. Len lette, pôjdem za vami. Vieš lietať? Ha. Juhu! Neuraz sa, ale lietaš ozaj smiešne. Treba len poriadne naštartovať a letím. Aha.
počkajte, musím sa rozbehnúť. Hej, juhu! Dnes mi to ako si nejde. O, už sa si spadol? Ako vidím, vy šváby nelietate, boh vie, ako dobre. Nie, je to príliš na váhe. Pre mňa bude jednoduchšie utekať. Raz, dva, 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 raz, dva. Dobrota. Tak, a sme tu. Vidíš, ako im chutí? Veru. Musím povedať, že život v prírode je dosť nepraktický. Priznávam sa, že prvýkrát v živote bežím tak ďaleko za kúskom jedla. Nie som namyslený, ale pýtam sa, bolo mi toto treba? Keď si hladný, asi áno. No, iste, iste, ale len si myslím, že je smiešne, aby som sa delil s piatimi chrobákmi o mlieko, ktoré kapká zo stromu. Oh. Tak, čo je na tom smiešné? My sa vždy podelíme o mlieko. A nevadí nám to. Dúfam, že hovorím jasne, milý priateľu. Rozumiem, rozumiem. Je mi jasné, že som opäť stretol nevedomcov bez štipky fantázie. Môžete byť šťastní, že nič iné nepoznáte. A keď nič iné nepoznáte, aspoň vás nič netrápi. To je na mňa priveľa, ako sa s nami rozpráva. Ale bezočivý. Nie som nejaká citlivka, ale povedala by som, že nás chce uraziť. Áno, pravdu. Nie, nie, ja som vás nechcel uraziť. Naopak som rád, že ste taký. Nie, že by som bola zvedavá, ale povedz mi, čo vlastne ješ, keď sa tu tak vyťahuješ. Ale malička, nerozumieš vtipom? Nevykrúcaj sa, pýtali sme sa, čo ješ, tak odpovedaj. Áno. Dobre, dobre, veď nič netajím. Obyčajne jem biftek, rokvor, chlieb, kaviár, tortu, kel, čokoládu, pijem portské šťavy, marinovky a čerstvé mlieko a k čaju si dám zo pár piškótikov. Myslím si, že strašne preháňaš. Poznám jedného švába a ten žije celkom jednoducho. A žerie všetko, čo nájde na zemi, ako termiti. Dokonca zhnité drevo vôbec nie je vyberavý. Možno to platí o šváboch, ktorí žijú v lese, ale nie o mne a mojich rodákoch. No, teda, to sú všetko, čo si tu spomínal, povedz, ako to vyzerá a kde to rastie? Veľmi hlupučká otázka, moja milá. To sú pravdožiedlá, ktoré sú pripravené pre ľudí. Už rozumiem, a ty im všetko zješ. Takže ješ vlastne tie isté jedlá, čo oni? Správne. Podelia sa so mnou o všetko, čo majú. Domnievam sa, že zo všetkého hmyzu, ktorý poznám, som jediný, koho majú ľudia naozaj radi. Čo teba, že milujú? Len je ale pekne namyslený. Milan, porozprávaj nám o tom, ako ťa ľudia majú radi, prosím. Áno, sme veľmi zvedaví. No dobre, dobre, keď vám to urobí radosť, teda počúvajte. V každom dome sa voľne pohybujem, to poprvé. Každé ráno, keď vstanem, je pre mňa pripravená čistučká, lahodná voda. Keď sa umiem a napijem, utekám k prestranému stolu. Čaká ma všetko čerstvé a krásne naservírované. A dnes máme obložené chlebíčky. A čerstvé mlieko, vynikajúce. Tak, aby som sa dal do toho. Ty taký malý zješ celý obložený chlebiček? Je mi raz za deň a pravda, že si kúsok odložím. No a keď sa do sýtosti najem, zdrievnem si. Potom sa začnú so mnou hrať, je to niečo ako beh cez prekážky, zábavný a veľmi veselý, ale ľudia sa pri tom tvária veľmi vážne. Za každý ma dojmu. Musím však zdôrazniť, že nemôžem povedať o ľuďoch nič zlého. Starajú sa o mňa vzorne. Naozaj? Neviem si to vôbec predstaviť. Tak je, ako vravím. Tam,
kamkoľvek prídem, vždy majú pre mňa niečo prichystané. Stále, vždy a všade. Vodne v noci. Zdá sa mi to nespravodlivé, že sa ľudia o ňoho tak starajú. Nás predsa chcú vždy iba chytiť. No nemám pravdu? Čo sa týka teba, motýli, k tomu rozumiem. Si taký pekný, že ťa jednoducho chcú mať. Aby som sa priznal, vlastne ti závidím. Pri všetkej láske, ktorú mi prejavujú, sa mi to ešte nestalo. Chcem povedať iba to, že ešte nikdy sa nepokúsili chytiť ma do ruky. Presne naopak, veľmi si ma vážia. Keď ma niekde vidia, vždy s rešpektom odstúpia nabok. A potom zdvorilo čakajú, kým prejdem. Nie, že by som bol namyslený, ale nás kuchynských švábov majú ľudia radi. Majú radi. To je ohromné. Ak sa dostanem k ľuďom, chcela by som byť taká obľúbená ako ty. Pomoc! Pozri, to je teta Kostcová. Pomôžte mi, prosím, pomôžte. Prečo mi niekto nechce pomôcť? Ach, to je teda. Čo sa stalo? Prečo tak kričíš? Pomôžte mi, prosím, náš malý synček je v dome u ľudí a nemôže sa dostať von. Strašné. Ak ho nájdu, zahlušia ho, nepoznajú zľutovanie. Sú až taký zlý. Veru, hej, sú schopní všetkého. Nie, naše úvoje dieťa. Čo to tárate? Nezmysel. Ľudia, že by ho zmárnili. Áno, a jeho otec sa k ním raz zatúlal. Na úteku mu vytrhli tri nohy a horko ťažko si zachránil holý život. Počuješ, Milan? Ty sa predsa s ľuďmi priatelíš. Vyveď prosím ťa chlapčeka zasa von, dobre? Áno, prosím vás, pre všetko na svete. Mňa ľudia nemôžu ani cítiť a tak mu nemám ako pomôcť. Dobre, dobre, len sa toľko nerozčilujte, moja milá, veď už idem. Bez tak ma už tento život v prírode nebaví. Ďakujem ti, Milan, ponáhľaj sa, prosím ťa. Dobre, len ma nesúrte, nemám to rád. Tak, moja milá, kde je? Oproti v tom dome na kopci. Dobre, spoľahnite sa na mňa. Povedz mu, že ho čaká mamička. Môj chlapček, len aby ho zachránil. Idete so mnou. No výborne, aspoň vám môžem ukázať, ako prepichovo si žijem u ľudí. Dobre. Zachránim ho. Idem, to sa ľahko povie, ale ako? Bez starostí, moji milí. Mám všade dvere otvorené. Ľudia ma pustia do domu vo dne aj v noci. Takže dovidenia. Dovidenia. Ako sa to skončí?
No, som šikovný však. Podarilo sa mi to, čo? Áno, ale nekrič hop, pokiaľ si nepreskočil. Tak je, rýchlo mu pomôž. Hej, chlapče. Áno, ty tam. Poď rýchlo k svojej mamičke, robí si o teba starosti. Nepočuješ? Tvoja mamička ťa čaká. Už aby si bol doma. Vôbec ma nepočúva. Keď ťa prišliapne papučou, je po tebe, chlapček. Hádam ti, je to jasné. Hop. Hoplá, prepáčte, milostivá pani. No, čo to robíte? No, miernite sa, no, čo to robíte? Vôbec si to vidím. Ďakujem pekne, milostivá pani. Nie, prosím, nerobte to. Nerobte to. Som si mohla myslieť, iba sa vychvaľoval. Poď, ideme dnu. No tak, kde trčíš? Tu som. Potlačím ťa, hej. Tak nemôžem sa ani pohnúť. Som celý. Radšej sa skrým. Máš pravdu, rýchlo. Smiešne. Prečo sa ľudia tak tvária vážne pri pretekoch so Švábom? Naozaj prečo? Už nevládzem. Hej vy, vyvedte odtiaľto malého von. Musím sa trošku vydýchať. Áno. Vyzerá to zle. Kam sa len mohol podieť? Aká hĺbka. Haló, Milan, si tam? Ahoj. Nechod tam, Maja, prosím ťa. Maja, ja. Sa ťa len držal. A my sme si mysleli, že je po tebe.
nič si nepochopila. Po takom tréningu som vždy veľmi spotený a tak ma ľudia okúpu. Ach, tá lahoda. Áno. Čo sa deje? Strašné! To je prostriedok na ničenie hmyzu! Čo si dnes dovolujú? Ale nič to, poďte, môj milý, ukrutný zápach. Hopla! To je bolesť, to je bolesť. Ale trošku, Milan, musíš sa schopiť, už iba zrýmala. To je východ. Veru tak. Hneď budeme vonku. Smiešne, stále sa vychvaluje a nakoniec, aby sme ho niesli ako neprúňa, hrdina. Stále to isté. Podarilo sa. Už som tomu neverila. Pána si sa ale aj nie. Stačilo, až mi slzy vyhrkli. Svoj prepichový domov za trochu čerstvého vzduchu? Budeš v ňom bývať, aj keď sa tam dusíš? No, dobre, sem tam ohnem trochu chrbát, ale les sa hemží pažravými kobylkami, červíkmi, pavúkmi a inou háveňou. Máš pravdu, ale... Vidíš, stále sa báť o život. Ľuďom by ani na úmne zišlo zjesť kuchynského švába. Ale som hladný. Radšej idem pozrieť, čo dobre máme pod zub. Príďte ma častejšie navštíviť, deti. Budem rád, budem rád. Možno. Či si veľký, či si môžeme všetci. Tam je celko knízo. Rozumieš mu? A ešte sa mu to páči. To je jeho vec. Mali by sme sa ale vrátiť. Určite by si zasa jedol, ale aj ja som hladná. Poďme, pohľadáme si niečo dobré. Hurá, ideme jesť. Teraz rýchlo do ďalšieho dobrodružstva. Maja je u svojich priateľov mravcov, ale tento raz to vôbec nie je príjemné, lebo zlý mravcolev oblieha mravenisko. Maja sa ako vždy ani teraz nestratí. Má dobrý nápad a pravda, že pomôže. Takže si zlý mravcolev zbytočne brúsil kliešte. Z koristi nebolo nič. Viac už neprezradím. Dovidenia, milé deti. Ha, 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 ha.